Vládna koalícia sa dostáva do zložitej situácie. Pôvodná väčšina, 79 poslancov, sa zrejme scvrkne na krehkých 76 hlasov, čo znamená, že každý jeden poslanec môže byť kľúčový. Vládna zostava sa musí pripraviť na nepredvídateľné hlasovania a možné zvraty. Dohoda sa dnes bude lámať na hlase. Predseda SNS Andrej Danko jasne vyhlásil, že sa nevzdáva svojho vplyvu na výber ministrov. Potvrdil, že rokuje nielen s Rudolfom Huliakom, ale aj s poslancami Hlasu. Zdôraznil, že ak nebude zabezpečená stabilná väčšina 79 poslancov, bude to vážny politický problém. Najnovší telefonický prieskum ukázal, že progresívne Slovensko si síce drží prvé miesto, ale ich cesta k vládnutiu by bola mimoriadne komplikovaná. Ak by došlo k predčasným voľbám, zloženie novej koalície by nebolo jednoduché a progresívci by museli spolupracovať s Matovičom. Katastrofa. Moskva a Washington rokovali v Riáde, kde ruská strana deklarovala záujem o normalizáciu vzťahov. Spojené štáty naopak zdôraznili, že nejde o oficiálne vyjednávanie, ale skôr o testovanie, či to Kremel myslí s diplomáciou vážne. Napätie síce pretrváva, no toto stretnutie môže byť prvým krokom k dôležitejším dohodám. Ukrajinský prezident Zelenský po rokovaní s tureckým prezidentom Erdoganom priznal, že vojna nemôže byť rozhodnutá len na boisku. Konečné riešenie si bude vyžadovať diplomatické rokovania a Ukrajina musí byť pri rozhodovacom procese. Tento postoj naznačuje, že Kyjev začína vnímať realitu dlhodobej vojenskej vyčerpanosti. Neváhajte sa zapojiť do diskusie. Ak sa vám video páčilo, budeme radi, ak budete odoberať náš kanál. Politika denne